Ľudia, toto je moje ďalšie video z hry Fortnite a dneska sa hráme box fighty s mojím kamošom Mirom, ktorého všetci dobre poznáte z minulých videí a s mojím novým hosťom, ktorom budem dneska hrať, a je to môj kamoš David. Nebudete ich počuť, ako vždycky, pri týchto videách a poďme hrať. A chvíľu by sme tam už mohli byť. Dúfam. Už sme tu. Inak ľudia, box fighty budem natáčať asi častejšie. Povedal by som. Som si to už napovedal, to je môj kamoš David a už tu je. To už vlastne má byť a už tu je. Už tu sú dve stavby. Dostal. To je môj kamoš David, ty nemôžem tak na také úrovni ako ja. To mi dal dobré. To mi dal akože dosť dobré. Ten kamoš David je možno lepší, alebo možno aj lepší, neviem, niekedy. Lebo my sa tak striedame, lebo niekedy som videl nejaký dobrý, lebo ja si pamätám, jak sme raz hrali spolu a mne sa to strašne sekalo, tak som to vypol a tak sa mi to sekalo, že on každú hru vyhral. Vidíte teraz, ak dal ten emote, taký som bol naštatý, že sa mi to bazovalo. Vidíte, že sme všetci dali také lepšie skiny, také náladovejšie, také červené. Ja som sa pokúsil dať, aby sa mi to podarilo, také červené skiny. To som nečakal. Chill, tak to si dáme. Ľudia, tieto videa o tých box fightoch, tieto budú možno také kratšie. Lebo tie box fighty nie sú až také zaujímavé ako iné videá, ktoré budem natáčať, ale to si pozrite až v ďalších videách. Si počujeme.
Oni sa na mňa spikli všetci. To už vidím na nich. Jasné. Spikli sa na mňa, to som vedel, no. To som vedel. Miro E není až možno taký najlepší, ako by sa dalo očakávať. Na týchto videách si môžete aj pozerať, ako ja stávam v boxfightoch. Môžete nejakí začiatočníci, ktorí začínajú hrávať boxfighty a stále prehrávať, môžete sa naučiť ako... ja hrám boxfighty. Oni tam všetci spikli, ja to viem. Ja to tak už viem. Jasne, ja to vidím, oni sa na mňa spikli. To môže vidieť. No, jasné. OK. Oni sú u seba a oni sa nezabíjajú. Jasné, ty kokso. Keď sa nás spikli, tak to ako... šancu. David robí srandičky. Inak môžete si aj predať nás do friendov. Tam je sa volá Shellsauce, neviem, či sa také meno. Pozriem sa do tuto. Ja som sem spikli. Ja to vidím. Yes. Ako 2v1. To som nečakal. No už som dal aj väčšie comebacky. To ste ešte nevideli. Ja som dal s mojimi kamošmi, ktorí sú o dosť lepší ako ja. Ja som s nimi. A moji teammates umreli. A ja som dal 3v1. Jasné, kokso. Tak si tancuje. A ľudia, týmto by som to video už aj ukončil. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zanechajte to lajky a čaute.